Včera sme si porozprávali prvú časť slnečného horoskopu a dneska by sme teda chceli pokračovať. Na pripomenutie, Svetlana, sa ťa spýtam ešte raz na ten rok 25. Aký to bol teda rok krátkosti? To byl veľmi burlivý rok, pretože tam byla planeta Mars a tam byla veľa vecí, treba byla dotiahnuť. A ešte netreba zabúdať, že to byl a je ešte rok hada. A had má dlhý jazyk. A had je skilský. Takže určite každý cítil aj v svojich rodinách, že to, čo bylo také klamské, už vychádza na povrchno. Takže had je pravda, že tým, že má dlhý jazyk, aj sa vie v niečom sa prezradiť. No nás čeká aj rok v čínskom horoskopu, rok konia, ohnivого konia. Takže rok ohnivого konia nám daje a donesie veľa ohňa. No on príde 17. februára podľa čínskeho horoskopu. No my pripravili pri vás slnečný horoskop. Takže ak by sme prešli k tomu slnečnému horoskopu, k tej druhej časti, začali by sme škorpiónom. Svetlana, aké znamenie je škorpión a čo toto znamenie predstavuje pre jednotlivých ľudí? Takže čo čeká tých škorpiónov? No, ich čeká veľa práci. Ich čeká starostlivosť o svojich miláčikov doma. Ich čeká veľa cest, keď chcú byť úspešní. Takže oni môžu začať aj nové biznesy. Čo sa týka rodinných príslušníkov, tam treba im trochu pomáhať, pretože môže byť aj nejaké vážnejšie ochorenie. No ináč povedať, škorpión daje pozor na všetko, stíha všetko, takže v celkovom škorpión bude mať dobrý rok, keď on bude vnímať každého okolo seba a nebude sa bať dať tú svoju lásku a svoju energiu. Takže škorpióni, nebojte sa nielen brať, ale aj dávať a potom by malo byť u vás všetko v poriadku. A prechádzame k ďalšiemu znameniu a to je strelec. Čo by si nám povedal o strelcoch? Rok tento, čo nastupí u strelca, je veľká turbulencia. Prečo? Pretože sú vážne zmeny. Buď to zostať sa doma pracovať, alebo ísť do zahraničia. Oni budú stále rozmýšľať, ako to urobiť, aby konečne pre nich bylo dobre. Dokonca veľa strelcov môžu nájsť svoju polovičku v zahraničí. Aj tiež budú rozmýšľať, zobrať to vážne, alebo treba urobiť riadny zákrok i za svojou láskou. Takže jasne, že v tomto roku hviezdy strelcovu veľmi odporúčajú, aby oni sa rozhodli podľa ichneho srdečka. A ešte v tomto roku strelci, čo sú ženáti, čo majú všetko oka, môžu kúpiť aj nejaký majetok. No, bylo by lepšie v druhej polovici roka. Takže, milí strelci, nehľadiac na miernu turbulentnosť, vás očakáva celkom pozitívny rok a my prejdeme k ďalšiemu znameniu a to je kozorožec. Čo by si nám povedala pre ľudí o znamení kozorožca? Kozorožci budúci rok majú veľmi veľa rozhodnutia v práci. Prečo? Pretože buď to niekto nebude spokojný z vašej práci a bude stále vás posielať do vzdelávania. Alebo vy sami budete nespokojní, to, čo máte v práci, aký plat dostajete a zachcete popracovať tak nad sobou, že pôjdete sa školiť, učiť sa, vzdelávať sa. Dokonca kozorožci majú dobrý, skvelý rok aj na to, že kto chce začať podnikať ako hovorca, moderátor, ako coach, motivátor, je veľmi dobrý rok pri vás. Aj ten koň vám pomôže. Takže, milí kozorožci, neváhajte,
čo sa týka práce. Čo sa týka lásky, tam viac pozorujte, ako je situácia doma. Keď vnímajte, že vaša polovička nedaje vám toľko lásky, skúste vy naliť tú lásku do vašeho partnerstva a uvidíte, že všetko bude dobre. Takže Svetlana vám odporúča nebáť sa, dať trošku viacej lásky do toho svojho okolia alebo tým svojim najbližším a bude určite všetko tak, ako má byť. No a ďalšie znamenie je vodnár. Čo čaká vodnárov v tomto roku? Vodnári, za to, že sú vzdušné znamenia, oni potrebujú rásť. Oni potrebujú ďalej vidieť. Takže tie včerašné práci alebo tie včerašné povolanie, už pri nich to bude málo. Ихний vývoj je natoľko silný, že oni stále budú chcieť zbierať diplomy. Alebo stále budú chcieť ísť kariérnym rastom. Takže preto, milí vodnári, keď budete v kariére, pozerajte sa veľmi dobre, kde idete a kam smerujete. Čo sa týka rodiny, v rodine bude celkovo dobre. No, vodnári, zoberte na seba zodpovednosť za financie, pretože keď nebudete analyzovať vaše financie rodiny, môžu uteč peňažky. Takže buďte takí dobrí, organizujte finančnú vašu disciplínu v celej vašej rodine. Potom pôjdete aj na dovolenku a potom aj pochválite s manželovi alebo manželke, koľko vy ušetrili na tento rok. Čo prichádza? Takže, milí vodnári, nebojte sa zobrať zodpovednosť do svojich rúk a potom si ustražiť trošku aj tie svoje financie a všetko bude v poriadku. No a ďalšie znamenie ryby. Čo nám tento rok predpovedá pre ryby? Ryby majú celkom dobrý rok, no oni potrebujú riešiť toho, čo ešte neriešili v 2025 roku. Takže v prvom rade sa skľudniť. Keď urobili dobré skutky v 25., tak vám veľmi všetko príde a trojnásobne vďačnosť. Keď vy niečo pokazili, bolo by dobre ísť a sa ospravedlniť a sa priznať sa v tom, že niečo akurát vy pokazili. Môže to byť v práci, môže to byť maličkosť, môže byť to brat a sestra sa pohádali medzi sobou, akurát vy, tá rybička, čo mali by povedať, prepáč brat, nemyslela tak vážne, ako ty vážne zobral. To je viac menej treba urobiť teraz v januári, vo februári, aby vy mali čistý štít. Potom okamžite apríl, maj sa rozbehne tak, že vám prídu viac ponúk. A ponúk na podnikanie, ponúk do projektov, ponúk do, môže byť ako, viete, riaditeľ alebo manažer, aby vy korporácii organizovali. Tak veľa príde, že vy dokonca poviete, wow, to naozaj to pri mňa, to všetko vysmírne pripravil a týmto pádom vám sa vráti to, čo v 25. roku byla tak ako pri vás nedobrý a neúspešný rok. A ešte tak bude vám dobre, že sama rodina nepochopí, že až tak vesmír vám dopriaje. Preto môžete často byť na cestách, odcestované, no vaša polovička pochopí, pretože ona bude sledovať vašu energiu, vašu chuť a želanie všetko znormalizovať a dať do správnej energie. Takže, milí rybičky, milé rybičky, vidíte opäť také pozitívny pohľad na ten budúci rok. Ale v podstate všetky tieto znamenania, ktoré Svetlana vysvetľovala aj minule, aj teraz, dala taký pozitívny pohľad na
ten budúci rok, pretože vždy sa nám deje niečo pozitívne a niečo negatívne. Všetko záleží aj od toho, ako to aj my sami vyhodnocujeme. No a keďže sa blíži záver roka, máme pred sebou posledný deň, tak by sme vám chceli zablahoželať k tomu Silvestrovi, aby ste ho prežili v pokoji, vo veselosti, v radosti, vyprevadili ten starý rok. No a do nového roku? Ja by chcela ešte vám povedať, áno, horoskop sa robí, aby vám niečo ukázať to svetle. Pretože keď ja začnem hovoriť, vodnáre, dajte pozor, bude auto nehoda. Verte, že ona bude. No keď vám poviem, že vodnáre, môžete zmeniť prácu, pozerať sa naľavo, napravo, takže už to nebezpečenstvo nebude. Prečo? Pretože ja verím v silu mysli a silu slova. Preto moje horoskopy sú pozitívne a moje horoskopy sú motivačné, kde môžete smerovať vašu energiu. No, takže takto vám to vysvetlila Svetlana, to je jej uhol pohľadu a jej vysvetlenie na ten budúci rok. No a teda želáme vám v tom novom roku hlavne veľa zdravia, veľa harmónii, rodinnej pohody, veľa úspechov v práci, v podnikaní, aby vás všetko zle obchádzalo a aby sa vám dialo všetko dobré. No a ja vám želám ešte, Ľubomír, ešte viac radosti, ešte viac šťastia na vašich cestách, ešte viac lásky. Pretože keď bude láska, budú všetko kvitnúť. A energie, pozitívne energie, dôležité, aby vy verili, že čo ja myslím, to je pravda pri mňa. A ten pozitívny moment vždy bude pri vás. Dobrý moment vo vašom živote. To ja vám prajem. Takže všetko najlepšie do nového roku.